Som muzikant, spevák, ja som všetko chcel robiť. A keby som bol sa desi oddelil na tú rezbarčinu, alebo tak to by mi nestačilo. Takže tak ako všestrany som chcel ostať a desi som sa aj domáhal na nejakú školu u Kulicha. Kulich mi povedal, vieš čo, ty si ľudový umelec a ostan tým ľudovým umelcom a teraz, neviem, po revolúcii som mu poďakoval. Tvorbu si delím na tú tanečnú, hudobnú, spevácku a tú sakrálnu. Také ako stvárňujem tie sakrálne Madonky, Betlehemy, Ježiškov. Kde som bol vo svete, kde som mal výstavu, odvšadiaľ som si donesol kúsok drievka a z toho drievka som urobil títo sošky, čo sú tam, kríže, Madony a tak. Najviac si tak vážim, čo ja viem, z Ameriky, z Kanady, zo svätého Vavrinca z Vody alebo z Mississippi. Tak to sa nie nadarmo hovorí, že remeslo má zlaté dno. Prv som robil sošky a tak, to sa odoberalo, oceňovali a tak, ale potom som videl, že voľako som nejak nestačil a potom keď som urobil nejaké dobré veci, mi bolo ľúto zase. To je hrúza sa lúčiť s takými vecami, to ti prirastie k srdcu. Keď dlho vyrezávam, keď sedím za tým klatíkom a tak by som radšej hral a spieval a tancoval, keď som bol mladší, aj tancoval. A keď už moc hrám a keď už oni ma obťažujú, tak by som radšej išiel do tej dielne a tam by som radšej sedel a vyrezával. Tak sa to delím na poli.